takmer 30 rokov od vzniku, chýba Slovenskej republike jej skutočná štátnosť. Slovensko patrí občanom Slovenska a nie EÚ ani USA. Zdierania novou EÚ ríšou bolo už dosť. Na Slovensku boli desiatky až stovky podnikov, čo vyrábali a tvorili reálne hodnoty. Vlastní korupční vlastizradcovia ich priviedli beztrestne do krachu. Žiaľ, viaceré doterajšie vlády zvnútra totálne rozložili štát, ktorý bol v obžive sebestačný. Mal dobré zdravotníctvo, školstvo, vedu výskum a dobrú energetiku. Slovensko dnes samostatne nevie pomaly už nič. Je prevažne lacnou dielňou EÚ. Infláciou a cenami energií tu hrozí ešte aj chudoba. Politikom veľmi chýba srdce pre túto zem a národ, pre občanov. Áno, Slovensko treba vrátiť jeho občanom. Je to moja rodná krajina, preto podporujem protesty Slovensko na prvom mieste.